Každé české mesto podľa mňa má nejakú historku. Čo sa stane, keď tam príde Pražák? Ostraváci to majú s tým lepším zvukom a tak ďalej. A Brňáci to majú takisto, lebo prišiel jeden Čech do Brna, teda Pražák do Brna, chodil, unavil sa, chcel sa napiť, bol smedný, tak si nabral vody z tej fontány. A miestny Brňák mu hovorí, nechoď ti tú vodu z týchto fontány, chči ho do toho mogoří. A on pra, prosím vás, ja som vám nerozumiel, co ste říkal, víte, ja som z Prahy. A ten Brňák mu hovorí, povídám, pijte to pomalu, je studená.